kamy nám všetko iné nemajú. Tak som tu plachtu odhadol a tam babička, zošuverená, máme aj nafotenú, sú neni, bohužiaľ. A varili obed. A mám to aj nafotené. A som tak, to musíte vždyť. Foto. Usadili ma, polievka, hrnce, nabrali čaj, sušili na taký špagátok, všetko navzbierala, hodila to do tej kanadice, to začalo horeť, hneď do druhej, toto, hneď im dala, jed. A prišli dvaja v oblekoch, ako ja, čierni. No, ma hľadajú, nie? A sa pýtam, že čo, tak ona nevedela nič, ale ten, že ja som syn a on je synovec. A že obidvaja robíme na družstve. A čo, ako predseda, akože prezident, alebo že obleko sú, nie? Nie, ja chodím na traktore a ja na nákladnom auci, že tu stoja. A vážne, obleko prišli na to. A potom hovorí, že či môžem do spálne pozrieť a tam aký bývajú. Pre nás je to šok, je to chudobné. Ale všetci majú televízor, majú to zadarmo. Elektriku majú zadarmo, pitnú vodu majú zadarmo. Kanalizácia nie, lebo to... A voda furt tečie. Žiadne kolúčiky, hadica. A raz zemiaky tam škrabala, ďalej umývala si ruky, detku zadok umývala. Proste... Žiadna teplá súdia. Kam odtekala tá voda, keď není kanalizácia? No je taký žlába, taká rieka a to bolo. A na konci čistička prírodná. Seru, zaujím. Ale to tam žilo 10-15 ľudí. Bol som aj v takom, hej. Ale ide o tú pohostinnosť a ide o tú proste ľudskosť. A keby som jej povedal, vieš čo, poď odtiaľ to preč, dám ti bývanie, Rolls Royce, všetko. Presne tak. A to by vysvetlovali a kľúkali do hlavy, že pokiaľ my nepochopíme mentalitu, my ich nemôžeme za nič odsudzovať, lebo to je ich štýl života. My môžeme odsudzovať seba, že sa nesprávame k prírode tak, ako sa máme, že nepestujeme každé políčko, nezhodnocujeme a že papáme, bohužiaľ, tie chemické výrobky, čo to je Tesco. Áno, to bol vojak, ktorý, to bol také predstavenie, kde ako formulovali nejaké cesára, tak to bolo v rámci toho, také divadlo. Ja sa skôr ubližujú niekomu, koho ľúbim. To sa ma skôr dotkne, ako lebo ja som si vedomý toho, že ja si myslím, že Tak, ktorá, tak, ktorá, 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 ktorá,